Dámy a páni, milí hostia, tak ako som avizoval, pokračujeme teda ďalej, ďalšou časťou a po takej po technologických informáciách alebo tej prvej časti, kde sa preberali technológie, financie, kryptomeny, zazneli sociálne siete a tak ďalej, sa budeme v tejto druhej časti venovať zdraviu. A ja by som vás poprosil veľký potlesk pre pána Alexandra Dzubaja, ktorý je vedec, biochemik a dušky, cinko tam o ňom prezradil, dokonca, že aj mák svojím spôsobom. Takže odovzdávam teraz slovo Sašovi, ako ho familiárne voláme, ktorý vám povie niečo o zdraví. Nech sa páči. Cyril, ďakujem veľmi pekne za predanie slova. Prajem všetkým prítomným nadšencom, prívržencom a hlavne zakladateľskej skupine Vivi veľa šťastia, zdravia. Volám sa Alexander Dzubaj a dnes a momentálne vás pomerne rýchlo prevediem vedecko-technickým blokom, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou konceptu s názvom Prameň, návrat ku zdroju. Predtým, než začnem moju krátku prednášku, chcel by som upozorniť na jednu vec a možno využitie času, pokiaľ budem rozprávať, všetkým dámam, slečnám, ktoré ešte neboli pri tomto pulte, kde sú naše kolegyne zo spoločnosti ZEOZOE, aby využili možnosť, šancu, okúsiť na svojej pleti, tvári, rukách a tak ďalej, čím sa zaoberáme, kam smerujeme a čo pripravujeme. Veľmi si vážim prácu týchto dievčat, zakladateľiek takisto spoločnosti ZEOZOE, kvôli tomu, že vytvorili produkt a prinášajú na trh produkt, ktorý je 100% slovenský. 100% slovenský znamená, že je dokonca vyťažený, upravený, spracovaný a zabalený na Slovensku. Takže, milé dámy, slečny, nech sa páči, využite ten čas, lebo potom už sa pobalia a pôjdu domov. Radi vám vysvetlia, urobia nejaké ukážky. Kto som a prečo stojím na tomto pódiu? No tých dôvodov je viacej. Prvým dôvodom je ten, že som spoluzakladateľ konceptu Prameň, a ako jej najmladší člen som bol poverený, respektíve posunutý, mojimi spoločníkmi Jaromírom a Martinom, ktorí odovzdávajú srdečné pozdravy vám všetkým tu do Bratislavy, aby som vlastne odprezentoval, poukázal a vlastne ozrejmil, čím sa zaoberáme, čo robíme, kam smerujeme a ako to vieme využiť v našej dennej praxi. Druhým dôvodom je aj to, ako už tu spomenul Cyril, že mám za sebou vedeckú minulosť v oblasti prírodných vied, a to v obore biológia a chémia. A tretím, nie posledným a ani nie najmenej dôležitým faktom je aj to, že som dlhoročným, povedzme známym priateľom už niekoľko dekád s Jaroslavom Fečom, zakladateľom a tvorcom platformy Vivi. Tí z vás, ktorí Jara poznajú osobne, viete o jeho neutíchajúcej energii. Poznáte jeho kadenciu rozprávania aj samotného konania. Osobne som presvedčený, že bez týchto atribútov a týchto jeho povahových vlastností by nebolo možné takýto systém ani navrhnúť, ani tvoriť a nie to ešte zhmotniť do takej podoby, ako ju vidíme práve teraz tu pred vašimi očami. Kto mal možnosť sa s Jarom Fečom stretnúť z očí v oči v privátnej konverzácii, veľmi dobre vie, že to nie je vôbec jednoduché. Jeho tok myšlienok, smršť informácií a najmä vlastne neuveriteľných
neutíchajúcich životných príhod, ktorým vás zavalí, vám nedovolí dostať sa k slovu. Mne osobne sa to podarilo jeden jediný krát. A to zhruba pred 25 rokmi, keď sme sa stretli poprvýkrát. A možno mi neuveríte, ja som rozprával a on počúval. Mal som menšiu výhodu, stal som takto na pódiu ako teraz. On bol v hľadisku, hej? A vtedy som prvý a posledný krát cítil nejakú komunikačnú rovnováhu našich síl. Tí z vás, ktorí ho stretli a poznáte, urobte si mienku sami, ale zopakujem, postaviť, navrhnúť a zhmotniť takúto platformu vôbec nie je jednoduché. Nie je jednoduché posunúť, dať dohromady ľudí, aby to vôbec vedeli pochopiť, vytvoriť a tým ľudí, ktorí to spracovával a robil, sa narobil skutočne veľmi ťažko. Pred zhruba 1,5 rokom nás Jaro navštívil v našej kancelárii na východe Slovenska vlastne s nejakou takou pracovnou návštevou a odprezentovaním projektu Vivi. Samozrejme odprezentovaním jeho spôsobom a vlastnosťami, ako dokáže. Bolo to geniálno šialené, z našej strany čiastočne nepochopené, ale veľmi zaujímavé. Preto sme sa my, zakladatelia vlastne konceptu Prameň, rozhodli, že naše dlhoročné skúsenosti a poznatky spojíme a staneme sa jednou zo súčastí a partnerov a podmnožinou tejto platformy Vivi, ktorú, ako ho poznám vtedy chlapca, pred nami sedí muž, založil, vytvoril a prevádzkuje. Čo je to prameň? Prameň je nielen názov nejakého slova, firmy, konceptu. Prameň symbolizuje strašne veľa vecí. A tak, ako v názve vidíte, mnohí z vás si už pomyslia, no, vystúpil nejaký vedec a už tu máme názvy, ktorým nerozumieme. Sila negatívneho ORP. Čo to ORP je, čo je to negatívne a tak ďalej. Chcem vám len povedať, že v krátkosti v dnešnej prednáške sa vám budem snažiť ozrejmiť a vysvetliť, že to slovíčko negatívne, záporné, v spojení so všetkým živým, ktoré je na našej planéte, je veľmi prospešné, vyhovujúce, ochraňujúce, dlhožijúce, protistárnuce a neviem ešte, aké atribúty k tomuto môžem použiť. Našou úlohou konceptu ako takého nie je len prinášať produkty na tento trh skrz, samozrejme, platformu Vivi, ale vlastne ukázať ľuďom, čo ten prameň skutočne je, čo symbolizuje. Symbolizuje nejaký zdroj vody, symbolizuje čistotu, symbolizuje neporušený zdroj informácií. Informácií takých, aby sa vaše telo dokázalo samoregenerovať, liečiť, vyhnúť sa akýmkoľvek zdravotným problémom. Nie je nutné hútať, skúmať, zaťažovať sa memorovaním rôznych, kníh, stránok a tak ďalej, lebo človek tým, že sa odpojil od prírody, stratil schopnosť poznávania. A čo je ten zdroj? Za zdroj môžem považovať veľmi mnoho vecí. Mnohí ľudia to spájajú s nejakou energiou, energetikou a tak ďalej. Ale zdroj je aj zdroj informácií, opäť, čistoty, ktorú vieme priniesť, ktorú vieme naprogramovať. Voda ako nosič informácií
je veľmi zaujímavá téma. Voda nie je len tekutina na pitie. Voda nie je len to, čo nás obklopuje. Voda nie je len to, z čoho sa skladáme my. Veľmi dobre asi viete, že ste sa v škole učili, že ľudské telo sa skladá viac ako z 80% vody. V skutočnosti je to o mnoho viac. Ak by ste dokázali bunku doslova vysušiť, extrahovať všetku vodu, tak zistíte, že v tej vody v našom tele je veľmi veľké množstvo. Nie je voda ako voda. Je obrovský rozdiel vo vody nie len v jej chemicko-fyzikálnych vlastnostiach, ale aj v rozdiel v bioenergetických vlastnostiach. O čo sa snažíme my? Snažíme sa nájsť kľúč alebo vrátiť sa k informáciám o vode, ktorá bola pôvodná, tá prvá, ešte nenarušená. Nenarušená ľudským vplyvom, informáciami. Možno by ste neverili, ale voda, ktorá je súčasťou našej planéty, a my sme tvory, ktorí sme závislí na vode, pretože fungujeme v uhlíkovej hmote, nás ovplyvňuje viac, ako si myslíte. Nie len tým, čo pijete, čo konzumujete, ale ako sa k tej vode aj vy správate. Ale poďme sa dostať k tomu, čo je toto ORP. Počul z vás niekto o tom? Áno? Výborne. Hovoríme o oxidačno-redukčnom potenciáli. Čo je to? Ako sa meria? Ako viem prispieť k tomu, aby som si niečo také sám zistil, pomeral? Samozrejme, na tieto veci existujú pomerne jednoduché prístroje, kde tieto veci vieme merať tak, či v tekutinách, alebo v sypkých látkach a tak ďalej. Merá sa to v milivoltoch DC, čiže jednosmerného napätia. A čo nám to indikuje? Indikuje buď oxidáciu, alebo redukciu. O tom ste už možno isto počuli. Čo je tá oxidácia? Oxidácia vlastne je prítomnosť nejakých, povedzme, voľných radikálov. Redukcia je nadbytok nejakých antioxidantov. Sú to slová, ktoré bežne používame. V poslednej dobe som však zistil, že málo kto im rozumie do takej miery, aby ich videl veľmi jednoducho vysvetliť. Mnohí z vás si možno vedcov predstavujú ako ľudí s obrovskými okuliarmi, v bielých plášťoch, sediacimi niekde v laboratóriách a tak ďalej. Ale vedzte, že skutočný vedec by mal spĺňať z môjho pohľadu, osobného pohľadu, dva atribúty. Prvým je, musí mať schopnosť pozorovania. Pozorovať veci, tie, ktoré si ostatní, povedzme jedinci alebo ľudia nedokážu všimnúť. A druhým atribútom, ak už niečo spozoruje, mal by to vedieť popísať tak, aby to všetci naokolo jednoznačne a ľahko pochopili. Poďme sa dostať, čo je ten antioxidant a radikál. Radikál je v princípe látka, v ktorej prevažuje kladný náboj, čiže plusový náboj. Antioxidant je látka, ktorá nesie so sebou záporný, mínusový, negatívny náboj. To sú tie dobré veci, ktoré chceme. A ako by som to mal vnímať? Ako by som to mal nacítiť? Viete, pred mnohými rokmi prišiel za mnou môj spolužiak zo základnej školy a spýtal sa ma, počúvaj, tu mám syna, pýta sa ma na tieto veci, ja mu to vôbec neviem vysvetliť. Ty si bol vždy taký študovaný, prosím ťa, vysvetli mi to tak, aby som to pochopil, čo je to ten radikál, čo je to ten antioxidant. No ja mu hovorím, no pamätáš si, ako sme niekedy chodili tam u nás na východe na zábavy po tých dedinách? No pamätám. No a pamätáš, ako sme sa predtým napili a išli veľmi posilení do toho? No jasne, pamätám. No a ty si bol ten radikál, do každého si štúchal, z každého si sa chcel pobiť. Ten radikál je vlastne látka, ktorá kradne voľné záporné elektróny iným látkam. A nie, že len vám ho ukradne. Pretože keď ja ukradnem Cyrilovi jeho voľný elektrón, on už sa stane ďalším radikálom, ktorý sa snaží ukradnúť ten elektrón, napríklad Jarovi, susedovi a tak ďalej. No, on mi hovorí, to som pochopil, to je super.
No a čo je ten antioxidant? No, pamätáš, keď si sa zoznámil s Jankou, tvojou terajšou ženou? No, jasné. No, tak ona bol ten antioxidant. Ona sa prilepila na teba, ty si prestal byť radikálom, dorovnal si ten chýbajúci potenciál, sedel si už v našej tej sále, ale bol si už pre okolie neškodný. Všetky živé bytosti, tvory, rastliny a tak ďalej nesú v sebe náboj. Ja osobne sa nepozerám na telo ako zmes nejakého mesa, kostí, orgánov a tak ďalej. Pre mňa ako pre človeka biochemika je najväčším orgánom v tele bunka. A to už je obrovské. Pretože my, to čo robíme, hráme sa s vecami na subatomárnej úrovni. Subatomárna úroveň je úroveň menšia ako úroveň atómov. Asi dobre viete, že atóm sa skladá z nejakých častíc. V elektronovom obale sa nachádzajú elektróny, ktoré v našom svete a vesmíre nesú záporný náboj, a z jadra, v ktorom sa nachádzajú protóny, ktorý nesie kladný náboj, po prípade neutróny. Prečo to takto hovorím? Lebo existuje aj tzv. Antihmota. O nej ste určite počuli, o čo sa snažia vedci vytvoriť a tak ďalej. Mimochodom je to jedna z najdrahších látok na svete. Len pre vašu predstavu, vytvoriť 1 gram antihmoty stojí asi 62 triliárd dolárov. Celosvetová produkcia HDP celého sveta dokopy je približne na úrovni 110 triliárd. Antihmota z môjho pohľadu nie je boská častica. Viete, ako sa to prezentuje. Antihmota je stále hmota, lebo sa skladá z hmoty. Len je tam ten rozdiel, že elektrón sa nazýva pozitrón, lebo obsahuje kladný náboj, a protón antiprotón, lebo má negatívny náboj. Ale nás, bežných ľudí, to nezaujíma. Čo nás zaujíma, je ten záporný náboj a bunkové napätie. Možno niekto z vás počul, čo je to bunkové napätie, možno nie, ale je to nielen základ života, pre mnohé dámy a slečny je to aj základ anti-agingu, je to základ ochrany pred chorobami, je to základ prijímania a vydávania, povedzme, iných látok z bunky a do bunky. Pre správne fungovanie vášho tela alebo akejkoľvek bunky nie sú potrebné len chemické procesy, ktorých prebiehajú milióny a milióny v každej jednej sekunde. Na to, aby tie chemické procesy prebiehali správne, musí byť vytvorené aj správne, nazvíme ho, nejaké elektrické pole, elektrické napätie organizmu, bunky, zase rastliny. Ak toto nie je správne, ten elektrochemický stroj, čo ja považujem ľudské telo za elektrochemický stroj, nemôže fungovať v súlade s prírodou, s harmóniou. To bunkové napätie vedci nazývajú kľudovým membránovým potenciálom. Ten kľudový membránový potenciál má určité rozpätie. Zvyčajne od minus 70 až po minus 120 mV. Je to merateľné, ako vidíte na obrázku, keď si predstavíte, že jedna elektróda je, povedzme, zapichnutá vnútri bunky, druhá z vonkajšej extracelulárnej strany. A aké sú výhody toho stabilného negatívneho ORP? To si môžete kľudne prečítať, ale medzi tým vám môžem povedať, že so zvyšujúcim sa, povedzme, fyzickým vekom sa to vaše napätie v bunkách znižuje. Je to nejaká priama úmera. Čiže malé narodené nejaké batoľatá majú to bunkové napätie o mnoho vyššie, stabilnejšie ako ľudia, ktorí sú starší. Je to pomerne jednoduché merateľné, či už v stolici, v moči a tak ďalej. Mnohí vedci po celom svete
sa vlastne pokúšajú udržať v akýkoľvek látkach, ktoré poznajú, či už sa konzumujú, suplementoch, prípravkoch a tak ďalej, to záporné ORP. Z dôvodov, o ktorých som sa zmienil. Lenže tu je jeden obrovský problém. Udržať to záporné negatívny náboj alebo to ORP v látkach nie je vôbec jednoduché. Nie je jednoduché kvôli tomu, že my všade navôkol atakovaní kladnými nábojmi. Táto obrazovka vyžaruje kladné náboje. Každý jeden mobil vyžaruje náboje. Vodu, ktorú pijete v kladnom náboji. Keď sa tej vody napijete, vaše telo potrebuje tú vodu najprv prerobiť, pretočiť, povedzme, do záporného náboja, tak, aby každá jedna bunka dokázala efektívne spracovať materiál, ktorý potrebuje na svoj chod. Ak to nefunguje, ten materiál sa nedokáže prijať. Tá bunka nedokáže otvoriť a vyhodiť odpad, ktorý potrebuje otvoriť. Preto dochádza k degradácii, starnutiu a podobným veciam. Veľmi jednoduché spôsob merania, povedzme, toho ORP nápoja a určenia vášho nie fyzického, ale biologického veku je možné určiť napríklad aj zo stolice. Znie to pomerne smiešne možno pre mnohých, ale len taký jednoduchý príklad. Dieťa, ktoré sa narodí, a ja ako biochemik alebo nejaký fyzik by mu pomeral stolicu, tak tá bude mať hodnotu minus 350 mV. Muž v mojom reku, čiže 50-tník, pomerne zdravý, vitálny, výkonný, bude mať tú stolicu niekde na úrovni minus 150 mV. Môj otec má 82 rokov, taký človek má stolicu niekde na úrovni minus 30 mV. Čo to znamená? Naša ľudská batéria sa vybíja. Doslova a do písmena. Udržať tú stabilitu tých látok v prostredí, v ktorom žijeme, v ktorom sme obklopení a ktoré sa neustále z tohto aj zhoršuje, nie je jednoduché. Hlavným producentom tohto záporného náboja v našom tele sú organely zvané mitochondrie. Veľmi zaujímavé organely z pohľadu biologického, pretože organela ako mitochondria, ktorá je súčasťou každej jednej bunky ľudského tela okrem červených krviniek, nám pomáha prežiť na tejto planéte. Obrovskou zaujímavosťou je to, možno to mnohí z vás viete, že tá organela mitochondria nie je nám vlastná. Je to vlastne cudzí organizmus, ktorý pred mnohými miliardami rokov endosymbiontil, to znamená, že bol pohltený inou bunkou a pomáha prežiť iným ľuďom na tejto planéte. To, že my dýchame blahodárny vzduch, znamená, že dýchame aj kyslík. To asi viete, že väčšina vzduchu, 78%, je dusíka, 21% kyslíka, zbytok nejakých, povedzme, vzácnych inertných plynov. Skúsme sa vrátiť 3,5 miliardy rokov dozadu, keď sa formovala naša planéta a Zem. Zjavili sa praoceány a v praoceánoch sa začal množiť život v podobe siníc a rias. A predstavte si, že tie sinice a riasy začali produkovať kyslík. Viem, niekto si povie, že pľúcami našej planéty sú lesy, amazonské pralesy a tak ďalej. Nebudem vám teraz hovoriť percento, ale pre zaujímavosť, aby ste mali aj nejakú domácu úlohu, skúste si doma pozrieť, koľko vyprodukujú lesy toho kyslíka na celej našej planéte. A kto je hlavným producentom kyslíka našej planéty. Čiže to budú oceány. Ale čo sa vtedy stalo? Keď sa život formoval, samozrejme chcel sa dostať aj na povrch, preč z tej vody. Čiže tie prvé, nazvime, prvé formy života, tie jednoduché jedince,
začali vychádzať na povrch, ale boli okamžite eliminovaní. Viete, čo ich eliminovalo? Eliminoval ich kyslík. Lebo kyslík je silne oxidatívna látka. Kyslík spôsobuje to, že nám čo hrdzavie auto, strecha, plot. A tieto, nazvime prvé priekopníci života a chúďatá, nedokázali prežiť na tom, povedzme pre nás, blahodárnom kyslíku. Ale čo sa neskôr stalo, lebo život sa nedá zastaviť, prví odvážlivci pohltili tzv. Mitochondriony, ale nezjedli ich, začali zažívať v endosymbióze. A ten mitochondrión začal chrániť ten organizmus. Naviazal na seba kyslík a vodík a vytvoril vodu. To isté sa deje v našom tele. Možno ste už počuli o vnútrobunkovej vode. Ak áno, je tvorená v mitochondriách a tá voda pri zdravých mitochondriách má pomerne silný negatívny náboj, až minus 210 mV. Ak naše mitochondrie v našom tele nepracujú správne a s napätím, ako majú, mnohé civilizačné ochorenia, ako neurodegeneratívne, rakoviny, ochorenia obličiek, srdcovo-cievne ochorenia, ale priamo súvisia s dysfunkciou mitochondrií v každých jednej bunke v tele, ktoré máte. Aby ste si predstavili pre lepšiu nejakú vizualizáciu, bunka neobsahuje len jednu mitochondriu. Obsahuje nich niekoľko desiatok alebo tisíc. Napríklad klasická svalová bunka obsahuje 10 až 100 mitochondrií. Ale taká nervová bunka v mozgu môže obsahovať 8 tisíc týchto mitochondrií. To je aj odpoveďou na to, ktorá časť vášho tela spotrebuje najviac energie. Není to chôdza, že ja tu stojím. Tu. Spotreba energie. Ale vrátim sa k tej stabilite. Čiže mnohí ľudia, vedci a tak ďalej, sa už veľmi dlhú dobu snažia zastabilizovať negatívne ORP v látkach, a to kvôli tomu, aby pomohli svojmu telu, aby pomohli okoliu, aby pomohli rastlinám, poľnohospodárstvu a tak ďalej. Lebo to využitie je širokospektrálne. Problémom je prchavosť. Ak ja upravím napríklad takúto vodu nejakým ionizátorom a tak ďalej, zvyčajne tá voda stratí svoje vlastnosti niekedy do pár hodín. Ak je to nejaký priemyselný, povedzme nejaký ionizátor, tak do 1 alebo 2 dňov. Problémom je napríklad aj zvyšujúca sa teplota. Ak si vy tú takú vodu upravíte v nejakom ionizátore, skúsite ju nahriať na teploty 40 alebo 50 stupňov, všetky tieto jej vlastnosti, ktoré ste jej dodali, okamžite vyprchajú. Nám v Pramení sa podarila celkom úžasná vec, ktorú pochopil aj Jaro Feč, keď nás stretol. A odprezentovali sme mu aj náš projekt, recipročne, keď za nami prišiel z Vidu. A to je to, že dokážeme ten záporný náboj udržať v tekutinách, ale aj, povedzme, v pevných látkach, v práškovej podobe na veľmi, veľmi dlhú dobu. Hovoríme o niekoľkých rokoch, nie o hodinách. A to je aj kvôli tomu, že my na tú vodu netlačíme. Ak vy niečo upravujete pomocou nejakého generátora, ionizátora alebo tak ďalej, na tú vodu z nášho pohľadu sa tlačí. Tá voda robí to, čo robiť nechce. Z tých molekúl vody sa stávajú nejakí vodní žoldnieri, ja ich nazývam, ktorí bojujú iba dovtedy, pokým ich budete platiť. Ale nie sú to skutoční rytieri, ktorí vám chcú pomôcť. Podarilo sa nám zastabilizovať nie len časový úsek, ale aj vec, kde so zvyšujúcou sa teplotou vieme tento náboj nielen udržať, ale dokonca zvyšovať jeho energiu. Čo to znamená?
Ak napríklad ja mám nejakú látku, tekutinu alebo vodu, ktorú pijem a tá pri 20 stupňoch bude mať povedzme minus 50 mV, vy sa tej látky napijete alebo zjete, tak neskôr tá látka, keďže môj organizmus má 36-37 stupňov, dokonca zvýši svoju energetickú hodnotu, povedzme na minus 80, minus 100 kV. Nie, že ju stratí, bude ju zvyšovať do nekonečna so zvyšujúcou sa teplotou. Keď sme s tým prišli, povedzme, na širokú verejnosť, mnohí nám povedali, ako kolegovia z Japonska, Kórey a tak ďalej, kde všade sme rozposlali rôzne vzorky. Kanada, Rusko, Spojené štáty. No, ale veď to dokáže niečo také aj prístroj, ionizátor. Nie na tak dlho, ale dokáže. A my sme im povedali, dobre, a dokáže vás prístroj vyrobiť, povedzme, takúto vodu aj pri pH nižšom ako 7? To možno poznáte. Hej? pH do 7 nazývame acidickým, nad 7 bázickým. Hej? Kyslé a zásadité prostredie. No nie. Nie, lebo minusové ORP môže fungovať len v bázickom prostredí. Na ich počudovanie sme potom rozposlali po všetkých tých laboratóriách napríklad vodu, ktorá mala pH 3 a minus 300 mV. A niekto sa spýta, no ale nás všetkých učia, že bázické prostredie je to, ktoré potrebujem bojovať proti, povedzme, zakysleniu organizmu alebo tak. Ale skúste sa pozrieť očami prírody, čo príroda tvorí. Keď ja otrhnem nejakú černicu, čučoriedku, skúste si odmerať jej pH. Bude to pH 3 a minus 120 mV. Není to pH 8, 9, 11. Aj napriek tomu, že tá čučoriedka je v kyslom pH, je zásaditotvorná. Dobre. Zrýchlim, prepáčte. Čo pre vás chceme priniesť? Okrem produktov, ktoré ste videli, partnerov, ako je ZEO, Zoe a tak ďalej, a ďalších partnerov, ktorí sú už pripravení, a dovolím si tvrdiť, že do niekoľkých mesiacov bude tam množstvo produktov, ktoré dokážeme upraviť. Aby bolo všetkým jasné, my tie produkty neupravujeme chemickou cestou. Čiže my tých produktov sa nedotýkame, takzvané, hej? Nemusíme ich rozobrať, namáčať do niečoho, alebo tak. Praktické prínosy pre zdravie, keď sme sa začali baviť o zdraví, vidíte za mnou. Príklad anti-agingu môžu vám povedať. Dievčatá, pri imunite, športe je to jasné a pri trávení by som sa minútku, dve zastavil. Isto väčšina z vás vie, že základom imunitného zdravého systému sú zdravé črevá. A viete, prečo to tak je? Lebo ľudské telo je zložené približne z 30 triliárd buniek. A 40 triliárd buniek ďalších je v našich črevách. Ak naše črevá nemajú dostatočný elektrický potenciál, nevedia vytvoriť prostredie na to, aby sa látky, ktoré vy používate, spracovali. Zdravé črevá majú, povedzme, bioenergetickú hodnotu na úrovni minus 300 až minus 350 mV. Produkty, ktoré vám prinášame a momentálne budú pribúdať na platforme Vivi, samozrejme, môžete si ich popozerať, čoskoro ich bude viac a viac. Chcel by som len odkázať, že budúcnosť je skutočne v rovnováhe, v nájdení harmónie. Harmónie z môjho pohľadu tých najmenších vecí. Nie liečiť človeka alebo orgán, ale liečiť alebo dodať to, čo chýba na tých najnižších úrovniach. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť všetkým. Dúfam, že si z toho niečo odnesiete. Prípadne ďalšie otázky môžem zodpovedať počas prestávky alebo po skončení konferencie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tu Alexander Dzubaj a
Teda počuli ste veľmi, veľmi dôležité informácie o zdraví a o prameni.